Zdravím vás, volám sa Zdenko. Dnešný deň ďalší z príbehov o svätom Martinovi. Je známe, že svätý Martin šíril kresťanskú vieru zvlášť príkladom, slovami, zakladaním kláštorov, farností, kostolov, ale takisto, keď prechádzal po jemu zverenej krajine, tak snažil sa vykoreniť staré pohanské zvyky. Mnohí ľudia ešte v starej pohanskej viere vzývali zlých duchov, uctievali rôzne božstva, chodili čerpať energiu k stromom, posvetným kameňom a nebolo ľahké ich presvedčiť, aby tieto zvyky opustili. Svätý Martin mnohokrát musel aj riskovať nebezpečenstvo straty života alebo podstúpil duchovný zápas. Jeden z príbehov hovorí, v istej dedine rozvracal Martin starý chrám. Bola tam aj istá posvetná borovica, ktorá tam stála nedaleko. A on ju chcel sťať. V tom však strážcovia tohto božišťa a celý zástup pohanov mu začali brániť. Z pánovho príkazu mu neodporovali, kým nezbúral chrám. Vyťať strom však nedovolili. Začal im vtedy horlivo vysvetľovať, že v tom dreve nie je nič posvetné. Zvolal, skôr Boha, ktorému ja slúžim, by ste sami mali nasledovať. Tento strom musí byť zoťatý, pretože je zasvetený démonovi. Na to odpovedal najodvážnejší z nich. Sami ho porúbeme a ty, ak len trocha dôveruješ Bohu, o ktorom tvrdíš, že ho ctíš, zachyť padajúci strom. A ak je s tebou tvoj, ako mu vravíš pán, nič sa ti nestane. Martin neochvejne dôveroval pánovi. Sľúbil, že tak urobí. Všetci pohania s tým súhlasili, pretože strata posvetného stromu im nepripadala taká hrozná, ak sa súčasne zbavia nepriateľa ich obyčají. A pretože borovica bola naklonená na jednu stranu, nebolo najmenších pochybností, kam spadne. Martina teda spútali a postavili na miesto, kam mal strom podľa očakávania spadnúť. Začali s veľkou radosťou a nadšením rúbať vlastný strom. Z obďaleca prihliadalo veľa ľudí. A už sa sosna začala kývať a každou chvíľou hrozil jej pád. Mnísi zbledli od strachu vydesení, bezprostredným nebezpečenstvom a stratili všetku nádej i vieru. Už v duchu videli Martinovú smrť. Ten však vyčkával celkom neotrasený. Zrazu zaznel rachot. Borovica padá a rúti sa priamo na Martina. V tom Martin stýči ruku so znamením spásy, urobil znak kríža, a borovica, ako by ju zvrátila sila vzdušného víru, padla na opačnú stranu. Skoro by zavalila dedinčanov, ktorí sa postavili na domnelé, bezpečné miesto. Mohutný krik sa zdvihol k nebesám, pohania žasnú nad zázrakom, mnísi plačú od radosti, nech je zvelebené Kristovo meno. Tento deň rozhodol o príchode spásy do onej krajiny. Ťažko by sa totiž našiel v zástupe pohanov ten, ktorý by nezatúžil po krste a vkladaní rúk, neuveril v pána Ježiša a zostal v blude bezbožnosti. Pred Martinovým príchodom prijal Kristovo meno len málo kto, či takmer vôbec nikto. Jeho príklad a čnosti mali takú vážnosť, že nezostalo v tom kraji jediné miesto bez kláštora či hojne navštevovaného kostola, pretože tam, kde ničil pohanskú svätyňu, hneď postavil chrám alebo kláštor. Podobne ďalší príbeh hovorí, že v krajine Hédov, dnešná oblasť Burgundsko, Martin rúcal svätyňu. A vtedy sa na ňo vrhol rozvášnený dav pohanských roľníkov. Jeden z nich, statočnejší než ostatný, sa na neho vyrútil s vytaseným mečom. Tu Martin odhodil plášť a nastavil holú šiju, aby mu ju pohan prebodol. Tu badať Martinovú pripravenosť a túžbu po mučeníctve. Pohan ani chvíľku nezaváhal a už sa mohutne natiehol, keď v tom sa zrútil a padol na znak a ochromený božským strachom začal prosiť o milosť. Podobne sa prihodilo i toto. Raz Martin tiež ničil modly a kto si ho chcel prebodnúť dýkou. Keď sa však napriahol, niekto mu vyrazil nôž z ruky a zbran zmizla. Zasa inokedy, keď ho vidiečania prehovárali, aby im neničil svätyne, skrotil ich pohanské duše svätým kázaním
natoľko, že vo svetle kázanej pravdy svoje chrámy rozborili sami. No, oheň svojej horlivosti vedel aj držať na úzde. V akejsi dedinke totiž podpálil starý a význačný pohanský chrám, ale pretože fúkal vietor, šľahali jazyky plameňov až k tesne susediacemu domu. Ako náhle si to Martin všimol, rýchlo vyliezol na strechu domu a vrhol sa do cesty plameňov. Tu bolo možné vidieť, ako sa oheň obracia proti vetru, až sa zdalo, ako by spolu obidva živly zvádzali boj. A tak Martin dokázal, že plameň konal svoje dielo iba tam, kde mu to nariadil. Svätý Martin zomiera na konci 4. storočia. Presne v tom istom období sa v rímskej provincii Británia narodil chlapec, ktorému dali meno Patrik. A Patrik sa neskôr stal apoštolom Írska. Podobne prišiel do stretu s rôznym pohanským duchovným svetom, keltov, druidov, ktorí obetovali aj ľudské obete, ktorí uctievali prírodné božstva, uctievali rôzne stromy, kamene. V krátkom úvode z filmu o svetom Patrikovi si môžeme všimnúť asi, ako to vyzeralo. Na príhovor svätého Martina, svätého Patrika, nech vás Pán chráni, posilňuje vašu vieru v trojediného Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Eir hire poki, aragná so aimo hne kopi. Hen konte hani, aragná so aimo hne kopi. Afromi hyperdena, erda han. Mi našu obetu. Nie. Prinášame ti život a krv tejto prvorodenej panny otrokyne. Vyslíš naše modlitby a daj požehnanie pre našich ľudí a nie. Zem, čo si nám zveril. Nie. Prosím. Nie. Prosím. Nie. Som tu v mene jediného pravého Boha. Írsky ľud žije v otroctve a v strachu. V strachu zo svojich druidov, z falošných bohov a v strachu z ľudských obetí. Na tomto pohanskom oltári už viac nepretečie nevinná írska krv. Nikdy! Nikdy viac!